Když se začne mozek klást otázky bez odpovědí, může se člověk zbláznit. Ta hluboká propast mezi tím, co chceš a tím, co můžeš, se uzavře jen tehdy, když se vzdáš sám sebe. A nebo když skočíš na druhý břeh jak o život. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série, kde sa venujem jazyku JavaScript. Využívam pri tom stránku JavaScript Info. Čaká nás posledný diel v časti, kde sa menujem kľúčovému slovu this a objektom. Je tu ešte jedna úloha, tak sa na ňu môžeme hneď pozrieť. Meno tej úlohy je reťazenie. Máme tu objekt rebrík s vlastnosťou krok nastavenú na 0. To je počet krokov, koľko krokov vystúpime na tom rebríku. Máme tu metódu hore, ktorá zvýši počet krokov o 1, metódu dole, ktorá zniží počet krokov o 1 a metódu ukáž počet krokov. Táto metóda je definovaná klasicky pomocou kľúčového slova funkcia tej dvojbodky. Táto metóda nám ukáže počet krokov. No a tu najskôr vystúpime o 2 kroky nahor, potom pôjdeme o krok dole, takže metóda ukáž počet krokov nám ukáže jednotku. Sme na prvom štebliku. No a našou úlohou je upraviť ten kód tak, aby sme tej metódy mohli zreťaziť. Použiť na jeden objekt všetky metódy postupne. Nemusíme opakovať stále to slovo rebrík. Dajme sa teda do práce. Otvorím si Visual Studio Code. Zadanie si nechám tu na polovičke a ideme písať. Môžeme si vytvoriť teda objekt rebrík. Na konci bodkočiarka. Najskôr tú vlastnosť krok. Tu si nastavíme na 0. Oddelíme tie vlastnosti čiarkou. Metóda hore. Táto metóda zvýši hodnotu tej vlastnosti krok o 1. K vlastnostiam pristupujeme v metódach cez this. This ukazuje na rebrík. Takže this krok a zvýšime to o 1 plus plus. To je operátor, ktorý zvyšuje hodnotu o 1. Ďalšia metóda je dole. Táto metóda zníži počet krokov o 1. Opäť pristúpime k tej vlastnosti krok a znížime ju o 1 pomocou operátora minus minus. Ešte nám zostáva metóda ukáž počet krokov. No a ja to prerobím tiež na tú skratkovú metódu. Stále zabudám dávať medzi tými metódami čiarku. No a nepoužijem alert, použijem konzolu, aby som to mohol potom ukázať pomocou kvôky priamo v editore. Malo by to byť. Uložím a idem to teraz volať postupne. Najskôr tým klasickým spôsobom, či to funguje, takže budeme mať rebrík. Najskôr pôjdeme dvakrát hore. Skúsim to nakopírovať smerom nadol. Podarilo sa to a môžem to nakopírovať ešte aj dvakrát, potom pomením
mená tých metód, takže potom chcem ísť dole a potom to chcem ukázať. Už nebudem potrebovať toto, zväčším si to na celú obrazovku, uložím a spustím tú kvoku. Chvíľu to bude trvať. Výstup si potom zatvorím, nebudem to potrebovať. Čakám na tie štvorčeky a máme tu naozaj jeden krok. Keby som išiel trikrát nahor, tak by tam mala byť trojka. Áno, funguje to tak, ako treba. A teraz to chceme prerobiť tak, aby to fungovalo pomocou zreťazenia. To znamená, dám žrebrík, zavolám metódu hore, potom zavolám tú metódu znovu. Vidíme, že to momentálne nefunguje, pretože takýto objekt neexistuje. Aby to fungovalo, tak musí tá metóda hore-dole vrátiť objekt, pôvodný objekt. Môžem to zatiaľ nechať iba takto a idem to upravovať. Takže keď chcem vrátiť objekt, nie je nič ľahšie vráť objekt. Objekt sa skrýva za kľúčovým slovom this. Takže rebrík hore, hore. A keď to teraz dám preč, tak nám to zatiaľ nič neukazuje, ale to je možná, že chyba iba pre... A, lebo som nepoužil metódu ukáž, tak nemá sa čo ukazovať. Tu dvojka. Len to ešte musím upraviť, aby to fungovalo. Je 8 hodín. Dole, pretože keby som dal teraz dole, nebude to fungovať, pretože aj tá metóda dole musí vrátiť objekt. Aby sme na ten objekt mohli zavolať metódu ukáž. Takže aj tu musí byť return this. Teraz to už funguje jednotka. No ale keby sme to ukáž chceli použiť a niekde v strede, napríklad tu, tak by nám to opäť nefungovalo. Pretože ukáž nevráti objekt, takže na to, čo dostaneme, potom nemôžeme použiť tú metódu hore. Takže aj ukáž by mal vrátiť objekt. Pretože keď metóda neobsahuje nejakú ten riadok return niečo, tak defaultne sa vráti nedefinovaná hodnota. No a tu je ten nápis. Nemôžem čítať vlastnosť hore nedefinovaného objektu. Takže vrátime this aj tu. No už tu teraz funguje. Počka, prečo? A máme tu kvôli tomu dva výsledky, pretože to prvé číslo je výsledkom volania ukáž tu a druhé číslo ukáž tu. Môžeme zastúpiť úplne nadol a funguje to. Dúfam, že aj tak, áno, sme na začiatku. No a týmto môžem ukončiť túto sériu o kľúčovom slove this. Bolo to. Perfect. Majte sa.